Samochalúbka, morho. Zleteli orly statry, ťahnu na podolia ponad vysoké hory, ponad rovné polia. Preleteli cez Dunaj, cez tú šíru vodu, sadli tam zapomedzím slovenského rodu. Duní Dunaj a Luna za lunou sa valí nad ním svieti pevný hrad, na vysokom bralí. Pod tým hradom Ríman, cár, zastal si táborom. Belia sa rady šiatrov ďalekým priestorom. Po kraj táboru sedí cár na zlatom stolci. Okol neho cárska stráž, tuhí to paholci. A pred cárom družina neveliká stojí. Sú to cudzí výťazy, každý v jasnej zbroji po kaderie, šije im obtáča, modré ich oči bystro vokolo si páča, rastom sú ako jedle, pevný ako skala, zdalo by sa ti, že ich jedna mater mala. Krásna zem, jej končiny valný Dunaj vlaží a Tatra skalnou hradbou okol nej sa väží. Tá zem, tie pyšné hory, tie žírne moravy, to vlazdich, to kolíska dávna synov slávy. Slovenský rodik poslal zo slávneho snemu, aby išli s pozdravom k cárovi rímskemu. Oni čelom nebijú, do nôh nepadajú, taká otroč neznáma slovenskému kraju. Lež božie dary nesú, chlieb a sol cárovi, a smelými sa jemu primlúvajú slovy národ slovenský, kňastvo i staršina naša, kroz nás ti slávny cáre, svoj pozdrav prináša. Zem tá, na ktorú kročiť mieni tvoja noha, to je zem naša, daná Slovenom od Boha. Pozri, tu jej končiny valný Dunaj vlaží, tam Tatra skalnou hradbou okol nej sa väží. A zem to požehnaná, chvála Bohu z neba, máme pri vernej práci voždy svojku z chleba. Zvyk náš je nie napadať cudzie vlasti s bojom. Sloven na svojom seje, iž nie len na svojom, cudzie nežiada. Ale keď na naše dvere zaklope ruka cudzia, v úprimnej dôvere, kto je, ten je, či je on z či z ďaleka, Vodne v noci na stole dar Božího čaká. Pravda Bohy vydaná, káže nám Slovenom. Pána ma je neprávosť a väčšia byť pánom. A človek nad človeka u nás nemá práva. Sveté naše heslo je sloboda a sláva. Neraz krásnu vlast našu vrah napadol divý. Na púšť obrátili sa bujné naše nivy. Mestá ľahli popolom a ľud náš úbohý, bytý biedami cudzím, dostal sa pod nohy. Bláhal už víťaz pyšný, že si bude pásti vôľu svoju naveky po slovenskej vlasti a žiť z našich mozolov. Ale bláhal darmo, Dal nám Boh zás dobrý deň, zlomili sme jarmo, a tý krutým železom, čo nad nami vládli, kdeže sú? My stojíme, ale oni padli. Lebo veky to svedčia, vo knihách osudu tak stojí napísané o slovenskom ľudu. Zem, ktorú vúdel dali slovenom nebesá, tá zem hrobom každému vrahovi stane sa. Nuž, povedže nám, cáre, Mocná ruka tvoja čože nám nesie? Či meč, či vetvu pokoja? S mečom, ak ideš, cáre, Meče máme i my a poznáš, Že narábať dobre vieme s nimi. Ak s pokojom... Pozdrav ťa, pán, neba i zeme lepšie, ako ťa my tu pozdraviť umieme. Tieto dary Božie sú priazne našej znaky. Zďaky ti ich dávame, ich aj ty zďaky. Nevzal cár Božie dary. Z jeho mračnej tvári urazená pícha ľútim hnevom žiari. A zo stolca zlatého takovým sa heslom ozvali ústa jeho guslovenským poslom. Mocný pán, ktorému Boh celú zem podnožil a osudy národov v ruku jeho vložil, ten pán velí Slovenia. Pozrite po svete. Medzinárody jeho či jeden nájdete, ktorý by putá minul, alebo nezahynul. Akže oproti Rímu prápor svoj rozvinul, skloníte šije i vy. Tie krásne roviny, túto zem vašich dedov dostane ľud iný a spúrne rody vaše pôjdu Rímu slúžiť, strážiť nám naše stáda, polia naše plúžiť a junač vašu k mojim junákom pripojím a z nej krajinám rímským obranu pristrojím. A kto sa proti mojim rozkazom postaví, beda mu, ten sám sebe záhubu pripraví. Vedzte, že som pán Rímu. A Rím je pán svetu. To moja cárska vôľa. To vám na odvetu. Hriema, pišný cár. Hriema zo stolca zlatého lenže Sloven nejde sa ľakať píchy jeho. Oj rozovrela tá krv slovenská divoko, a junáti cárovi pozrel okom v oko, a z oka mu božia zablísla sa strela, ruka sa naprúžila a na zbroj udrela. A jedným veľkým citom srdcia im zahrali, a jeden strašný ohlas ústa im vydali, Morho! Kríkla družina slovenská odrazu a meč zasvietil v pesti každému víťazu. Morho, kríkla a razom na cára sa metá, to ti na rímsku píchu slovenská odveta. No dokáž teraz, či máš toľko sily v meči, koľko píchy vo tvojej cáre bolo reči. Ale ten nie. Zbroje sa bojí podľa duša. A tu ti o slobodu dobrý ľud pokúša. Skočil medzi stráž svoju cár bledy od strachu a zlatý jeho stolec už sa váľa v prachu a mečom za ním sloven cestu si preráža a junák za junákom padá cárska stráža. Zasurmili surmití. Volajú do zbroje, povstal tábor, do šíkov zvíjajú sa voje, a voj za vojom divým útokom taletí, kde boj na cára bijú tie slovenské deti. Husté prachu kúdoli, popolivali sa, zem dupotom, a nebo rikom sa otriasa. A tá naša rodinka. Tá slovenská čata už vám je v vôkol od vrahov obstatá. Sto mečov sa každému nado hlavou bliští, lež Sloven nečítava vrahov na bojišti. Ale morí, hoj morho, detvo môjho rodu, kto krát rukou siahne na tvoju slobodu. A čo i tam dušu dáš v tom boji divokom, mor len a vol byť, ako byť otrokom zúri boj a naši nastala si dokola. To vie, že premoc rímsku jej moc nepredolá. Lež, brať moja, ak už len padnúť mi máš v boji to, že mi padni, ako víťazom pristojí. A môj Sloven ešte raz bystré hodil zraky ponad tie šíre rovne na kraj svoj ďaleký. Tam na tých horách sivé myhajú sa veže, čo strežú slovenského národa čierťaže. Svetoháj, stovekými zelený lipami, v tajné tam lono túli bohov jeho chrámy. A nad riekou bielý dom, v ňom jeho rod milí a v čistom poli dedov posvetné mohyly. Dedov, ktorých meč divých vrahov odrážal nápady. Ich popoli dávno už čierna zem tam kryje, ale ich meno posial, v piesni ľudu žije. A sláva zašlých vekov junáka oviala, a duša jeho svetým ohňom splápolala, a meč v jeho pravici strašnejšie sa zvíja, bleskom blízka navraha, hromom ho zabíja. Praštia zlomené raty, bité štíty zvonia a pišné prilby rímske do prachu sa ronia hinu I naši, hinu ale sťa výťazí. Žiadna rana zvuk bôľu z úzdym nevyrazí. Vďačne lejú vernú krv po osudnom poli. Hoj, veď padnúť za národ. Hoj, veď to nebolí. A boj pomaly tichne. Strašná búry sila, divým svojim zúrením sama sa zničila. A kde naši? Čo byli ten Rím svetovládny, lebo koval úmysel na slovenstvo zradný? Kde naši? Hojže, Tatro, jasných orlov mati, nikdy sa ti tá tvoja detva už nevráti. Páč, nad Valným Dunajom krvavú pobrežia, tam ti tvoji synovia povraždení ležia. Neostala nikto by tú zvest nesol bratom. Bratia vám za česť rodu padli v boji svetom. Lež každý na junáckej spočíva posteli. Na kope vrahov, zbytých od jeho oceli. Už nežije a ešte hrozí tá tvár bledá, tá ruka zmeravená, meč odjaci nedá. A cár s okom sklopeným na bojišti stojí. A čo? A zda tých padlých Slovenov sa bojí? Nie lež bezdušné svoji hromady tam vidí a zo svojho víťastva radovať sa stydí. No zahyň, studom večným zahyň povlá duša, čo o slobodu dobrý ľud môj mi pokúša. Lež večné meno toho nech ovenčí sláva, kto seba vôbec svetu za svoj národ dáva. A ty morho, hoj morho, detvo môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo i tam dušu dáš v tom boji divokom, mortilen a vol nebyť, ako byť otrokom.